Keď na ten zmontáži. Daj to pro Boha poukáž. Aha, ten balók. Chcel jedného vycvičiť, ale nepodarilo sa mi to. A pritom to boli tak jednotuchý veci. Cvičil som ho 3 mesiace. Sadní, lahní, souvej. Ale vypadalo to zle. Záležím koukal. Nevypadal, že to chápe. Vidíš, mám moc rád kone a ty máš oči ako kúl. Vážne vykladáš to špatne, ale máš oči kone. Keď som bol mladý, bodil som vestaj a ošetrovatele. Mám rád stáje, hezky voní. Keď som bol malý, chcel som robiť zoolekára, ale potom som vyrastol a stal som sa ošetrovateľ. A tým dobre napodobnil kona. Chceš, aby som napodobnil koň, ktorý má žízeň? Mám napodobniť kona, ktorý chce na prechádzku? Mám napodobniť kona, ktorý máš vás? A ty umíš tiež také, že však nechceš sa mi predstaviť, ale ja vím, že to víš. Správny kulty ako Elša. A budeš sa spáriť ako správny kult. Budeš mať žríbatka, áno. Budeš sa páriť, budeš kopať so zadnými nohami. Budeš z teba opravdový kult, ja ti to hovorím. Napádlené z toho, utečeme z tohto, z tejto cvokárne, utečeme si šeriáre, mám to naplánované. Jeden môj kámo sa volá Mišo, on robí na stave, on pekne dojde, ja mu kúpim pivo a za odmenu mu slúbim naše bistro. Naše bistro mu slúbim za odmenu, za to, keď nám zachráni život žerábem. Budeš sa robiť, že pôjdeš ako s tým ošetrovateľem a takto tá hodina pôjdeme do žeráva. Máme to dohodnuté. A Mišo, to je môj dávny kámoš na stavbe, on si zoberie pivo a tak za to bude piť a potom nás dá dole a budeme utíkať, kámo. A potom založíme vlastný bistro. A ja vím, že ty povolíš. Ja vím, že za chvíľu sa ti očie huba. Očie ti už sám, keď máš zašetú. Pomstí sa tým ľuďom, ktorí ti už zašili. Uvidíš, sa ti to podarí. Pomstí mrví, ktorí ti zašili hubu a nemôžeš rozprávať. Vidíš, že si nájde. Ja som rád, priateľka. Zabili ten podlej mafián, ktorý má mužov. Zakopali ju, lebo si sa s ňou podvádzal, spal si s ňou a bolo to veľmi nepekné. Áno, vím o tom. Kentán z montáži sú všetko vím. Vidíš, však to som ja Kentán. Kentán z montáži sú a Ruby s Pitom. Mení to také smišné, no. Tak áno, to je taká párna dvojica. A ty odteď môj najlepší kámoš na svete. Najlepší, hovorím, najlepší kámoš. A budeme najlepší kámoši až do smrti. To tých sľubujú. Najväčší kámoši ja a Ruby s Pitom. Budeme mať vlastný bistro. Ja budem roznášať hranolky a ty budeš za barem platiť a nosiť piva. Jasné? Takže musíme dávať pozor.